Mám taký pocit, že to pozorovanie trochu flákaš. Takto modrú planétu nenájdeme ani do Vianoc. Ja náhodou robím, čo môžem, ale ten periskop je akýsi sfušovaný. Mám sa zblázniť? Aha, niečo som objavil. Pozrime sa, profesor Fliegenbauer. A ako čudne letí, asi zasa robí nejaké pokusy. Kašli na ňo. Ten nám nepovie, kde nájdeme planétu zázrakov, aj keď to určite vie. Radšej sa mu vyhníme, lebo si zasa spomenie na to okno. Čo je? Čo to je? Ty, tam leží nejaký obor. Leď za ním. Ten nám bude možno vedieť poradiť. A kadiaľ mám ísť? Doprava, doľava, ešte doľava a vpravo je ten obor. Bež, potvora. Ujo, neviete, ako sa dostaneme na modrú planétu? Hej, Ujo, vstávajte! Myslím, že na ňom musíme ísť inak. Tu máš kefu na čistenie raketových motorov. Ahojte, ja nespím, som hore. Nie som lenivý, iba sa trošku nudím. Tu sa nikdy nič nedeje, tak som trošku privrel oko. Hej, Ujo, neviete, ako sa dostaneme na modrú planétu? Len lete ďalej. Modrá planéta je iba kúsok za Mliečnou dráhou. No dávajte si pozor na drákozobov. Sú strašne nebezpeční. Tých už poznáme. My sa viac bojíme profesora. Rozbili sme mu okno. Iba jedno okno? Preto vám hlavu neodtrhne. Dnes tu máme ako si veselo. Niekto sem letí. A mám taký pocit, že je to náš pán profesor. Bude lepšie, ak nás tu nenájde. Dnes je tu naozaj celkom veselo. Páľ! Prosím vás, Ujo Obor, spravte niečo, pomôžte nášmu pánu profesorovi. Je to svetoznámy vynálezca a okrem toho aj on nám nedávno zachránil život. Dnes je mi ako si horúco. Nefunguje mi tu klimatizácia, alebo mám teplotu. Za mnou! No, dosť bolo zábavy. Je najvyšší čas venovať sa výskumným úlohám. Vidím ich. Myslím, že nás badali. Poriadne sa pripútaj. Štartujeme. Za mnou! A teraz sa drž. Haló, Ujo Obor! A teraz pripravte ten váš kufor. OK. Čakám. Horor. Bolo to fakt domačací fús.
Aha, nie je to náhodou tá bláznivá baba? Ahojte, počujem, že je tu veselo. Na čom sa zabávate? Povedzte. Super, vidíme, si našiel svoju hraciu skrinku. Zatancujeme si. Áno, našiel, iba že už nefunguje. Bol by som ti vďačný, keby si ju odniesla na opačný koniec vesmíru. Veď ju neotváraj. Zloženiem ti za to kozmický lak na vlasy. To je pre mňa maličkosť, šéfko. Poznám vesmír ako svoje túlavé topánky. Neboj sa, túto kysňu už viac neuvidíš. Na to sa spoľahni. Ahojte. Ďakujem, môj obor. No a kde je tá modrá planéta? Aha, máte asi na mysli planétu šťastia, splnených želaní a zázrakov, však? Nehľadajte ju a ostaňte, budem sa tu bez vás nudiť. Myslím, že viac sa nudiť nebudete. Príjmite od nás ako dar toto šteklítko. Nie je to bohvie čo, ale lepšie ako z koláča diera, nie?